Priatelia, pozdravujem vás. Dnes mám pre vás úplnú novinku, fantasticky nepremokavý bežecký batoh a taktiež trochu vhodný aj na rýchlu turistiku. Ferrino X-Dry 15+3. Je to tak. Prv si musím dať teplú čiapku na hlavu. Teplú čiapku. Najväčšia vychytávka na tomto batohu je to, že je nepremokavý. Je to vďaka membrane, ktorú používa Ferrino. Keby ste sa pýtali, ako predídeme tomu, aby nám do neho nenatieklo, tak hore je vodeodolný zips, ktorý ma dostane do hlavnej komory a to nie je všetko. Ten zips sa potom, čo si vybereme veci z batohu alebo dáme do neho, zatáča presne ako to robia vodné vaky a spôsobí, že batoh je úplne nepremokavý, pretože je aj zatočený a pretože je to aj membrana, ktorá neprepúšťa. Poďme si povedať o batohu také jeho základné veci. Takže v prvom rade je to jednokomorový batoh. Dostanem sa do neho jedine z vrchnej časti. V druhom rade batoh má vpredu výraznú a veľkú sieťku. Takže to je sieťka, kde si ja dávam rukavice alebo čiapky alebo obdobné veci. Takže batoh má výraznú sieťku, kde si ja dávam vpredu čiapku, takúto ľahučku alebo takéto rukavice. A okrem iného je to aj dobrý priestor na to, aby som tam dal malé skladateľné paličky na beh, ktoré mám prichytené takto bočným putkom, ktoré si viem dotiahnuť. Paličky si vytiahnem a následne si ich odložím, zložím alebo použijem na výšľap. Takže sieťka je takáto veľká, dá sa doťahovať popruhmi, ktoré tu mám. Ja si to väčšinou nedoťahujem. Z druhej strany máme tiež tento popruh. Batoh má výrazné bočné vrecká, kde si dávam buď slúchatka, alebo si dávam tyčinku, prípadne gel, alebo bufku. Všetko toto, čo chcem mať rovno po ruke. A keď sa pozrieme, tak vrecko je poriadne veľké. Presne to, čo nám chýbalo v recenziách pri Northfinder batohoch, a to je, že mať tak veľké vrecko, do ktorého bobchám aj veľký iPhone 14 Pro Max. Takže toto vrecko je. Vrecka nie sú spojené so zvyškom batohu. Zrutil podstavec kamenný. Vrecka nie sú spojené so zvyškom batohu a taktiež sú nepremokavé, takže čo v nich máte, to bude nepremokavé a zips je tiež nepremokavý. Za chrbátom mám veľkú komoru, do ktorej sa viem dostať voľne rukou. Je to, myslím si, že na camelback, aby sme ho mali priamo v kontakte s chrbátom, kvôli tomu, aby keď je presne takéto chladnejšie počasie, sichravé alebo zima, aby sa nám ohrievala tá tekutina v hydrovaku z tepla nášho tela a tým pádom, keď ho budeme piť, aby nám nebola tá tekutina veľmi chladná. Popruhy na batohu, ramenné popruhy na batohu si tiež viem dotiahnuť. Všetko je správne minimalisticky, ja si to osobne ani nedoťahujem. Poďme pokračovať v komore batohu. Takže ako som spomínal, komora je hlavná, je jediná. Ja si tam dokážem obchať veľa vecí, takže poďme sa pozrieť. Mám tu čiapku, mám tu tenké bežecké tričko, mám tu dlhé bežecké tričko, mám tu neprefúkavé nohavice, na ktoré som robil recenziu, malé zbaliteľné, mám tu neprefúkavú a nepremokavú bundu, samozrejme, že čelovka musí byť a to som bol veľmi rád, že sa mi to tam zmestilo a takúto zateplenú bundu, ktorá je technická, na tú si ešte recenziu budeme robiť a samozrejme bufka. Keď sa pozriem do batohu, tak vidím jednu veľkú membranovú komoru, ktorá mi nepremokne ani keby som chcel a to mám to mám veľmi rád. Takže poďme ďalej. Samozrejme, konečne na požiadavku koncových užívateľov nás, zákazníkov, Ferrino dorobilo vrecuško na doklady. Ja tu mám na mikrofón vrecko a potom tu mám peniaze a ešte tu mám doklady od auta. Vrecko sa dá zatvoriť, aby som tie veci nevytratil a mám tu aj malú karabinku na kľúče. Toto sa mi páči, je to chránené, je to vo vnútri, nikto sa mi do toho ľahko nedostane a tým pádom som v bezpečí a spokojný. A hlavne moje doklady sú v bezpečí a sú spokojné. Predná časť batohu obsahuje na ramenných popruhoch zošírené miesta, kde si ja dávam fľašku, čiapku, bufku, rukavice. Tu mám ešte osobitné vrecko malé. To býva dobre na peniaze, aby som ich mal po ruke. A do týchto vrecák si viete dať fľašku s tekutinou a taktiež ešte aj niečo iné navrch. A druhé vrecko sa tiež skladá z jedného veľkého a z druhého menšieho, ktoré je na ňom. Máte tam natlačenú grafiku. Vpredu máte hrudné popruhy, ktoré si viete posúvať cez tieto malé oká. Ide to celkom ťažko, ale ide to. Aspoň ich nevytratíte, ale nespravíte to počas behu, takže musíte zastať, aby ste si to vedeli
vedeli dať do poriadku. Takisto batoh má aj popruh na páse. Ja osobne behávam s týmito vecami nezapnutými. Neviem prečo, ale nejako necítim, že by mi to bolo treba. Možno, že behám pomaly kvôli tomu a tým pádom si to nedávam. Takže takto to vyzerá ako prázdny batoh. Behá sa s tým veľmi príjemne, ten chrbtový systém je teraz úplne novinka z Ferina. Je veľmi priedušný, je tvarovateľný, je veľmi odolný, taktiež aj tá látka, ktorá je na vrchu, tak je super vzdušná, celé je to odzdušnené jak prasa, takže bude to fantasticky fungovať na chrbate, za čo ja môžem povedať, že je to pravda. A samozrejme, keďže tá recenzia pochádza od mňa, ale naozaj mal som veľa príležitostí to skúšať na behoch, aj v lete, aj keď je chladno. Tento batoh je úplne novinka a on príde túto zimu na trh, takže máte čas si ho zatiaľ naštudovať odo mňa a potom čekujte, kedy ho Ferino priniesie do obchodov na internet, aby ste si ho mohli zohnať, lebo to je hustý batoh. A keď poviete, že máte pláštenku, že vám takýto batoh netreba, pláštenka vám síce ochráni ten batoh, ale ju viete roztrhnúť, musíte ju natiahnuť, musíte zastať, musíte si to dať dole z chrbatu. Naopak, pri tomto batohu to spraviť nemusíte. Ten máte non-stop nepremokavý. Batoh nepatrí medzi tie najľahšie, je to kvôli tomu, že tým, že on je ušitý z membrány, ktorá je veľmi pevná proti odieru, tak je samozrejme ten materiál aj ťažší, lebo to je nevýhoda tých ultra ľahkých materiálov, či to je v lyžiach, lyžiarkách, oblečení alebo ruksakoch, že sa uberá na váhe vďaka hrubké materiálu častokrát a samozrejme potom trpí trvácnosť týchto produktov, pretože oni proste neznesú toľko ako materiály, ktoré sú hrubšie. Batoh sa nosí výborne na chrbáte, parádne pasuje, nič ma tam netlačí, je priedušný, nie je moc mäkký, ako keby bol tvarovateľný, taktiež aj plecia, proste pekne kopíruje ten chrbát, tie plecia, tie ruky a taktiež sa s ním aj veľmi príjemne beží a samozrejme, keby som chcel rýchlejšie bežať, tak si ho musím pozapínať, aby mi už potom nenadskakoval na chrbate. Pekne ho vymakali. Priatelia, dúfam, že sa vám táto recenzia páčila, že vám pomohla a teším sa na ďalšie recenzie, ktoré vám prinesiem do svojich skúseností, potulkov a športovania v horách z rôznych športov, takže neváhajte čekovať náš YouTubeový kanál Tiger.sk, kde som vďačný za každý odber a taktiež neváhajte napísať komentár, keď budete na niečo zvedaví. Keď sa k tomu dostanem, tak vám rád odpíšem. Vidíme sa kde? Predsa na horách. Čauko.